Dobrý den, moje jméno je Lubomír Prda. Přišel jsem k vám CESnetu a dostal jsem vlastně takovou objednávku povedat něco o BMP. Byla to teda objednávka od kolegu, který mal pocit, že ten protokol je poměrně starý a v podstatě se nepoužívá. Tak a podle toho názvu to skoro vyzerá, že je to nějaký replacement za MS Paint, ale zdaně klame. BMP je zkrátka BGP Monitoring Protokolu. Já bych se teda ruky hore, kdo počul někdy o BGP Monitoring Protokole. Nějaké ruky tu jsou. Zkuška dva, kdo počul o BGP Protokole. 50% to jsem čakal, takže na seznamu toho bude víc. Dobré. BMP teda hlavní význam tohoto protokolu je dostať BGP informace z routeru někam von. Dostat ty informace do nějakého kolektoru, do nějakého analyzátoru a zjistit, že máte v síti případně s BGPkom někde nějaký problém, nějaký průserík. Důležité, by som povedal, z těch message, které jsou zadefinované, je ta prvá a posledná. Ta prvá message je vlastně ta, která, ako náhle ten protokol pustíte na routery, tak vychrlí tím směrem na ten kolektor všetky dáta, všetky informace z toho BGPka, které tam máte uložené, že vychrlí celou routovací tabuľu a vychrlí i ty informace, vlastně, které jste dostali od těch neighborů. A ta posledná zpráva je route mirroring. Ta se hodí například i v tom, že pokud ten router vám zhavaruje na nějaké té BGP zpráve, že tam bude něco v neporiadku, tak jednak dostanete možno nějaký errorový kód z té zprávy, ale typicky to stihne odoslat ten device skôr, než stihne sebou seknout. Konfigurácia je fakt strašně jednoduchá. Ta podpora na platformách je tiež celkom velká. Toto je například kusok on snippet konfigurace, jak se to konfiguruje na iOS XR na Cisku. Takže stačí prostě nadefinovat len hosta port, nějaký source, kam se to má poslat. Je dobré si tam trošičku ještě upravit možno ty inicializačné timery, aby vám ten device nezahučal, třeba keď se rebootuje, alebo keď vám flapuje port a máte na něm plnou BGP tabulku. A potom už len per jednotlivého neighbora vlastně spustíte to odosílání těchto BMP zpráv. Funguje to teda na boxoch, len v smere odpíra k vám, čiže vlastně odosielajú sa len správy, ktoré ste dostali, neodosielajú sa správy, ktoré posielate vy. Čo s týmito dátami? Tak jeden z tých kolektorov, ako bolo v názve tejto prezentácie, je OpenBMP. Pôvodne sa volal SNAS. To SNAS môžete často nájsť, pokiaľ máte kúpené niekde nejaké komerčné monitoringy, tak tam býva dosť často napojené. Náš produkt sa dá napojiť na SNAS databázu, ale SNAS už ako taký neexistuje. Len nejaký obrázok som lízol, nemáme čas sa tomu moc venovať. V podstate ide o to, že kľúci si napísali ten kolektor, parsujú tie dáta, ktoré z toho dostali do Postgresovej databázy a celé to má spravený vlastne Grafana dashboard, aby vám nejak, alebo boli ste si schopní aj vy vygenerovať vlastné dashboardy na reprezentáciu tých dát, čo ste z toho dostali. Hodí sa ten link z GitHubu, pretože je tam vlastne Docker Compose file, ktorý už obsahuje tie kontajnery so všetkými súčasťami, ktoré potrebujete, a keď si ho len trošku upravíte s nejakými secretami, IP adresami, je to v podstate ready na produkciu. Jediné, čo by som povedal, dajte si pozor, že pokiaľ máte tie BGP tabulky fakt veľké, máte tam internetové tabulky, rozlučte sa s tým, že by ste tie data poslali na rotačné disky. Keď to celé spustíte, toto je vlastne uvítacia obrazovka, nejaký uvítací dashboard, takže dá sa tu len prečítať, čo v defaulte to podporuje. Ja by som vám teda ukázal z toho dva všeobecné dashboardy a nejaké dva use casey, na čo sa to dá napríklad použiť pri troubleshootingu. Prvý dashboard, ktorý to generuje, je Looking Glass, že hodíte hore nejakú IP adresu, nejaký prefix a toto sú vlastne dáta, ktoré sa o tom dajú zistiť. Navyše k tým IP adresám, k tým prefixom, ktoré to dostane z BGPka, tak si to vlastne ešte offline k tomu sťahuje napríklad informácie proste z rôznych databáz, geolokáciu. Toto sa fakt generuje na pozadí, takže čisto teoreticky, pokiaľ vám chcípne potom aj komunikácia smerom von, tak tieto dáta sú tam stále dostupné, pokiaľ sa teda dobúchate na ten BMP kolektor.
Okrem jiného teda, že jo, klasicky vidíte stav routovacej tabulky, aký by mal byť na tých boxoch, z ktorých si to tam nechávate posielať, proste zo všetkých boxov na jednom mieste. Druhý taký všeobecný dashboard, taký skôr for fun, je vlastne top prefixy, takže vidíte históriu prefixov, kto vám do tej siete, vlastne najviac bije. A keď sa pozrite, že ja tu mám vlastne za posledných 24 hodín, tak tu od toho jedného nemenovaného ASK nám prišlo proste už 3,5 milióna updateov nejakého prefixu. Takže dá sa to použiť povedzme aj na nejakú analýzu z hľadiska security. Tých využití je pomerne dosť, aby som prešiel tak tým zaujímavým use caseom. Typický use case je napríklad taký, že zavolávam zákazník a volávam zákazník, hej, čo sa deje vo vašej sieti? Pristupujem tam a tam, včera mi to fungovalo všetko v pohode, loadingy boli v pohode, pingalo to, všetko odozvy. Dnes je to náprd, proste občas sa tam dostanem, občas nie, ak sa tam aj dostanem, odozva je zlá, proste lietajú mi latencie a pripojíte sa samozrejme na router a snažíte sa zistiť, kam sa snaží ten klient pristúpiť. Ide k nejakému peerovi a všimnete si v routovacej tabulke, že timestamp u tej routy je pomerne fresh. Je tam pár hodín, je tam pár minút, no a tak sa dívate, čo sa dialo v routovacej tabulke alebo v BGP tabulke s tými routami. No, takže pozerám sa vlastne, v mojom prípade pozerám sa vlastne na všetky routy, ktoré mi idú k všetkým externým pírom. Pozerám sa na data za posledné 3 hodiny a tu už vidím proste, že ten prefix sa mi vlastne prehadzoval medzi mojimi dvoma pírami tam a späť. A čo vidím navyše, že vlastne i keď mi ten prefix chodil teraz od toho samého píra, tak ešte mi chodil s rôznymi AS pathami, takže neprehadzuje sa len u mňa, ale očividne sa prehadzuje ešte aj v tom upstreame u toho providera. Samozrejme, potom je to na riešenie už tým providerom, dá sa s tým niečo spraviť, môžeme si upreferovať nejakú cestu. Riešenie tohoto je ťažšie. Druhý zaujímavý use case je, vlastne keď vás v noci zobudí niečo takéto, bo v tomto prípade to už bolo cez deň, ale jedna tá správa prišla o polnoci, jedna potom o 12. To je vlastne z tohoto víkendu, kedy na boxy, kedy vás obudí vlastne veľká aktivita na syslogu, že vlastne všetky routery na sieti vám začnú chrliť proste túto škaredú hlášku. No čo sa z nej dá vyčítať? No niečo sa stalo proste s routovacou tabulkou a očividne to bolo niečo proste na IPv6. No tak vybereme si z toho nejaký, povedzme, jeden router na analýzu a predpokladám, že tým, že to prišlo zo všetkých, pravdepodobne to došlo z Route Reflektoru. Takže ja som si tu vybral vlastne jeden router testovací, dívam sa vlastne len na jednu sessionu, ktorú som dostal od Route Reflektoru a vyfiltroval som si to na tú jednu minútu, žiaľ ma to presnosť len na minútu, nedajú sa tam dať v tom dashboarde menšie jednotky, ale tých updateov neprišlo až tak moc. No a tak dívam sa na tie updaty, dívam sa na tie IPv6 updaty, tak rôzne sa dívam na tie políčka, čo sa tam dajú vyčítať. A zaujalo ma teda políčko zrovna s tým proste AS pathom. A tu je tá otázka, ktorú som mal včera, že koľko IPv6 hlavičiek je už moc, tak je otázka, no koľko BGP prependov je už moc. Zdá sa teda, že u Ciska 495 je už moc, takže minus jedna, že jo, nastavíme si dopraviť do minus jedna, skúšime to znova. Bonus zadarmo k tomu, čo ešte viete robiť s BMP a s BGP.com. BGP podporuje ešte adres family linkstate. Je to vlastne pre tých, ktorí z vás majú na BGP.com naviazané nejaké skripty, triggerujú niekde nejaké skripty. Do BGP tabulky si vlastne takto môžete skopírovať aj linkstate databázu. Čiže ak máte ISIS alebo máte OSPF, celú túto databázu, topológiu jej si viete skopírovať do BGP.ka a potom triggerovať napríklad cez ExaBGP nejaké skripty, nielen na zmeny v BGP-ku, ale aj na zmeny v ISIS alebo zmeny v OSPF-ku. Konfigurácia jednoduchá, ku podivu na OSPF to vyzerá úplne rovnako, len nahradíte slovo ISIS za OSPF. A v tom túle napríklad OpenBMP vám začne kresliť nejaké obrázky z topológie.
samozřejmě tyto zprávy se potom těž posílají cez BMP. Na Cisku je tam adres family linkstate, v podstatě nerobí nič, je to len uchovávací databáza, do routingu nijak nezasahuje, ale pokud máte nějaké jiné platformy, doporučím si přečítat dokumentaci. A to je všechno. Děkujeme.